je to bazárik vecí, ktoré my už nerozdáme, lebo dostaneme oveľa viacej vecí, ako my núdznym dokážeme rozdať. A nechceme tie veci vyhodiť, čiže jedná sa to hlavne o šatenie, obuv, knihy, hračky. A my sa snažíme to sprístupniť širokej verejnosti, aby si to za symbolický poplatok mohli kúpiť a aby si mohli poprípade obliecť svoje deti za málo peňazí, ale dobre. Viem. A aj by ste si skúsili niečo pozrieť, keby ste mohli? Myslím, že áno. Išla by som. Už ste niekedy boli v second-hande? Nie. A vyskúšali by ste? Ani nie. Niektorí ľudia nejdu sem, aby si pozreli, lebo sú tu skutočne veľmi pekné veci, hlavne deti. Takže ak chceme ekológiu, tak by sme mali v prvom rade každý z nás vstúpiť do seba. No niečo som tu začul, že tu niečo také je. Darované oblečenie od dobrodincov, pre ktoré Samaria nenašla odberateľov, si môžete kúpiť za symbolické odporúčané 1 euro. Chceme ľudí motivovať, že veci nie sú zadarmo, ale že všetko má svoju cenu. Aj keď teda snažíme sa orientovať práve na tých ľudí, ktorí teda tých peňažkov veľa nemajú. Výťažok z týchto bazárikov vlastne my používame na to, na čo potrebujeme pre chod našej činnosti v Hlohovci. Napríklad pre doučovanie, keď potrebujeme nejaký školský materiál alebo na nejaké mliečko, alebo pre nejaké dieťatko. A potom pre tú bežnú prevádzku, dajme tomu, teraz sa nám v komunitnom centre pokazila batéria. Ako sa hovorí, ani zrnko na zmar. Z nepredaných vecí Samaria vyrobí rôzne upcyklované výrobky v dielničkách. Teraz ich chcem veľmi srdečne pozvať, aby sa prišli pozrieť k nám na bazárik. Možno naozaj tu nájdu niečo, čo sa im hodí a pre nás túto euro zostane, čo je pre nás veľmi dôležité na našu činnosť, aby sme mohli pokračovať.